Milí športoví priatelia, opäť po týždni vítajte pri Šport Arene na obrazovkách televízie Region. Dnes vhupneme do vody s našou vodnopolovou legendou Romanom Poláčikom. Možno aj pri príležitosti toho, že náš jeden z najlepších tímov ČSK Hornet z Košice oslavuje v týchto dňoch svoje 10. výročie. 7. februára sa tu v Metropole Východu chystá naozaj jedna veľká oslava, kde budeme oceňovať najlepšieho hráča, najlepšieho prezidenta, najlepšieho trénera. No a myslím si, že úzko spätý s týmto klubom a nie len s týmto klubom je aj náš dnešný host Roman Poláčik. Som rád, že si našiel čas. Vítaj, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Teším sa z toho, že si v Metropole Východu, že si tu v Košiciach, preto len trošku si na Slovensku, potom si v zahraničí, teraz si vlastne doma. Ako to vyzerá aktuálne okolo teba? Čo robíš, ako sa máš v týchto dňoch? Tak momentálne, zajtra sa chystám na cestu obnoviť licenciu trenerskú. Ale ja mám licenciu v Chorvátsku, takže musím do Zagrebu cestovať. A čo sa týka iných vecí, tak rozvíjam nejaké obchodné aktivity, tak uvidíme, ako to všetko dopadne. Po ukončení zmluvy v Iráne, ročnom pôsobení, sa teraz pohybujem tu v Košiciach alebo po Slovensku. Podľa toho, kde ma vietor zafúka alebo vodné polo, kde sem tam sa ukážeme a popozerám, čo sa deje. Ukazuješ sa v Iráne, ukazuješ sa v Chorvátsku, ukazuješ sa na Slovensku, hovoril si o tej chorvátskej licencii, trénoval si trošku práve v tom Iráne. Máš za sebou množstvo zaujímavých anabáz vo svojej bohatej trénerskej kariére, rovnako tak samozrejme aj tej hráčskej. Kde sa ty osobne najviac sa cítiš doma? Doma je samozrejme Košice, tu mám aj rodinu a všetko, takže prakticky v Košiciach som doma. Ale ja mám tých domov ako v úvodzovkách viacej, čiže kde prídem, tam mám buď pomaly by som sa to dalo nazvať ako svojich druhých otcov, niektorých pánov, takže mám aj, či to už je v Neapole, mám dobrých priateľov, sem tam sa tam ukážem na Malte, či to je v Maďarsku, či to je v Chorvátsku, takže tam, kde som pôsobil, asi som zanechal dosť pozitívne nejaké také, by som povedal, moje účinkovanie, takže kedy zavolám, kde zavolám, stále som vítaný, to je veľmi dobre. Teraz naposledy ma pozvali na Maltu, 2 týždne som bol, takže aj manželku som zobral, trošku nech oddychne pri mori. Takže to je, klub ma zavolá, všetko mi platia, takže prečo by som neodišiel napríklad. Ale nehneváš sa, keď som použil hneď v úvode ten pojem vodnopolová legenda. My sme pred niekoľkými dňami pre jednu slovenskú športovú televíziu komentovali zápas Svetovej ligy medzi Slovenskom a Talianskom. To sa hralo na malej plavárni v talianskom Bergame, snáď pár kilometrov od Milána. A tam sa mi páčilo, že na tej lavičke, na tej talianskej lavičke, okrem toho realizačného tímu, okrem tých hráčov, boli aj starší páni, legendy, ktoré majú miesto, ktoré pre tých Talianov niečo urobili. Myslím si, že doširoka talianské vodné polo netreba nejako zvlášť našim divákom predstavovať, pokiaľ sa bavíme o tomto športe. Čím to je, že človek má pocit, že predsa len keď prídeš do toho Chorvátska, alebo do toho Iránu, alebo do toho Talianska, alebo kdekoľvek inde, vedia aj ťa pozdraviť, aj sa ozvať, aj pozvať, aj prijať, aj s otvorenou náručou jednoducho porozprávať. Na tom Slovensku to strašne škrípe. Čím si to ty vysvetľuješ? Bohužiaľ, takto to musím povedať. Možno sa to pár ľuďom, Slovákom, alebo čo aj ja som Slovák, samozrejme, aj keď môj pôvod mama Češka, otec Slovák, čiže ja stále hovorím, kde v zahraničí Čechoslovák, aj keď mám pas slovenský, ale cítim sa ako Čechoslovák. To bola tiež veľká chyba, že sme sa ako nejak tak rozdvojili, alebo, jak bych povedal, inými smermi odišli, škoda. Musím to takto povedať. Som Slovák, ale ja to definujem týmto spôsobom. Možno opakujem sa, to nebude niekomu páčiť. My nemáme kultúru v športe, nemáme kultúru v stravovaní, nemáme kultúru v kultúre a nemáme kultúru v ničom prakticky. Bohužiaľ, takto ja hovorím sám pre seba a niekedy aj takto, keď mám tú príležitosť. My sme, čo sa týka športu, všade vonku šport je nejaký, by som nazval, aj ukazovateľ rozvoja mládeže, rozvoja profesionálneho športu. U nás šport, vtedy sa vieme zlúčiť alebo dať dokopy celý národ, keď vyhráva fotbal na majstrovstvách sveta proti Taliansku, to sme boli hrdí. Dneska už sme neni hrdí, to neviem pochopiť ja. Keď hokejisti idú do finále, chvála Bohu, alebo vyhrajú olympiádu alebo majstrovstvá sveta, zrazu, dobre, že lietadla, nekúpime všetky lietadla, neznajmime, toľko fanúšikov nás je,
Takisto ale aj o malých športoch nebudem menovať. Či to je hádzaná, basketbal, vodné polo, volejbal, nechcem niko. A už o tých menších športoch nehovoriac, individuálnych a toto, čo prežívajú, jak každý jeden šport prežíva. V zahraničí je hrdosť, je tá kultúra. Ja som zažil na bazene viac divákov, si dovolím tvrdiť, ak tu za 2 roky za celú ligu vodnú polo. Budem o tom, nebudem do druhých športov, to není môj ani parketa. 11 000 ľudí príde na vodné polo. My máme akú návštevnosť? To keby MFK malo, tak by bolo šťastné, si povieme otvorene. Keď v jednom Bayerne, v jednom Reáli ja som zašiel do veľkých, vysokých met prakticky. Ale k tomu my by sme sa mali dopracovať nejakým spôsobom. My nemáme systém. My nemáme systém. Všetky lietadla už pomaly, keď ide do finále, už aj vláda ide. A kde je vláda? To je jedno, aká vláda. Či to je pravicová, ľavicová, či aká, nechcem do politiky. Ale to sa musí odzrkadľovať v týchto veciach začať. S výchovou mládeže, čo sa deje dnes na Slovensku? Však sa prejdeme po Košiciach, po nejakých mestách. Tá mládež je buď zdrogovaná, alkoholizovaná, alebo nakoniec pri počítači odpadnú. V základných školách telesná výchova neexistuje. Bohužiaľ, musím to povedať. Čiže tu sú tie základy. Majú aj iné štáty tie problémy. Ale tam pre tú mládež, aj pre ten šport, oveľa viac vláda robí ako u nás. Ja osobne to musím tak povedať. Tu to vidím. A tam, že legendy a toto, tak to sú... Stále ich majú radi, stále si ich vážia. Ja už som spomenul, neviem, či aj v nejakom prenose inom. Keď dnes človek príde, ja keď prídem na bazén do Maďarska, tak privítajú, pomaly ešte aj ľudia aplauzujú. A už to som 50-ročný pán a nechodil a nehral som vodné polo už dosť dlho rokov, 5-6 rokov nehrám. Takisto v Taliansku, v Chorvátsku, tak ďalej, na Malte. To sú, my nemáme tú kultúru proste, bohužiaľ. Ty si zažil vo svojej kariére naozaj, naozaj veľa pekných vodnopolových momentov. Vrátiš sa niekedy k tým naj, ak áno, aký moment, ak by si mohol ty vypichnúť, rezonuje u teba? Tak, samozrejme, po tých rokoch, ktorý som prežil vo vodnom pole, o svojich 9-10 rokoch, už som prakticky živil sa s vodným polom 30 rokov, zaokrúhlene povedané, do nedávna, 25 rokov som bol profesionálny hráč. Čiže mal som aj príjemné úspechy, aj pády, samozrejme, to je normálne, športom to ide, to je ako v normálnom živote, raz je hore človek dole, hore, raz je dole, takže to sa stáva, to nič sa s tým nedá urobiť. Samozrejme, spomínam si, či už to bolo 7. miesto ako hráč na majstrovstvách Európy, čo v tej dobe pre reprezentáciu Československa 7. miesto, to bolo veľký úspech, či to pohár európskych majstrov sme vyhrali, bol som 3-krát vo finále, raz sa mi to podarilo vyhrať so Splitom, aj so Sašom Naďom, to sú, a to už v 37 rokoch, čiže to sú, no a tituly, či maďarský titul dodnes ešte, lebo napríklad vo Vašaši som hral, som mal hneď po druhom roku, po prvom či druhom roku titul maďarský, potom nemal Vašaš 11 dlhých rokov, alebo 12 titul ako Maďarska. Čiže to sú príjemné spomienky, či v Chorvátsku titul, samozrejme, či to je titul v Taliansku, keď sme vyhrali ligu. A to hovorím o tých krajinách, kde vyhrať ligu, alebo sa dostať do pohára európskych majstrov, do finále, alebo sme boli, dvakrát som bol druhý, raz tretí, raz som vyhral, čiže viackrát som hral so Slovenskom, aj s Československom sme ho hrávali, bohužiaľ, nemali sme také. Aj mužstvo bolo, len zase pozadie nebolo také, aby sme si to mohli vychutnať aj tu. Takže boli príjemné momenty vodnopolové, samozrejme. A ostatné cestovanie a tak ďalej, že zanechalo to dosť príjemných vecí, spomienok. Vrátim sa k tomu zápasu, o ktorom sme hovorili v zápase Slovensko-Taliansko. Starý dobrý Campagna režiroval tú hru Talianov a sme si možno trošku zaspomínali, aj ty si trošku zaspomínal, aj si nám tam teda prekladal, čo momentálne ordinuje svojim zverencom, svojim vodnopolovým. Neťahá ťa to niekedy do vody, alebo skúsiť to možno ešte treba zvoľne ako hráč, alebo možno ako tréner na Slovensku, alebo už si to definitívne závisel na klinec tie plavky? Tak už hráč, to už také. Už nie. No, to by som už pomaličky, to by sa mi už možno aj dcera smiala. neviem, lebo už v 50 rokoch, po 50-ke,
niekedy na to tak pozerám, a čo sa deje u nás, teda hlavne na Slovensku, tie výkony, keď pozerám niektorých hráčov, si hovorím, tak keď som ešte potrénoval 2-3 mesiace alebo 4. Aj preto sa ťa to pýtam. Možno by som ešte aj lepšie zahral. Už keď aspoň rýchlosťou možno nie, alebo to výbušnosťou, ale samozrejme skúsenosťami a toto, kto musí dojsť do toho. No, máme na slabej úrovni tú našu ligu. Hrať sa nechystám, hrávam za starých pánov, ako na majstrovstvá Európy. Teraz má byť v Kanade, vo Vancouveri sa mi zdá majstrovstvá sveta, tak sa rozhodujeme, či pôjdeme ešte s Jurinkulom a tak ďalej, nejaká partia sa dáva dokopy. Čiže to sú veteránske majstrovstvá sveta. Teraz v Európe sme boli, na Budapešti boli majstrovstvá Európy. Dosť solidne sme odohrali, síce sme hrali kategóriu 40, čo sme aj zacítili, lebo po 6 zápasoch týždeň som nevedel dvihnúť ramena. Predsa tá príprava, aj keď pochodím do posilovne, alebo nejak tak sa udržujem, ešte zaplávem si, ale predsa to už je v inej sfére, to vodné polo, čiže to by už určite nemohol by som hrať po sebe, ak teraz som, už tu sú to veteráni 40-roční, ale určite po sebe 6-7 zápasov, alebo nie. Ešte možno takú našu ligu sem tam ťuknúť, že sobotu je liga, za sobotu ob týždeň, to by som ešte možno nejaké 2-3 minútky v tej každej štvrtinke si ešte by som uľačo tam zvládol, ale zatiaľ nerozmýšľam. Hovorili sme o tom, že tým, čo ja Hornet z Košice má teda 10. výročie, predsa len teda naozaj celá generalita sa stretne pri tomto peknom výročí. Čo ty hovoríš na to, že vôbec tým je tu teda už 10 rokov, že má kopec titulov na svojej strane a že sa chystá naozaj takáto pekná oslava. Čo sa ti ako prvé vynorí, keď sa povie, čo je Hornet z Košice? Čo sa mi prvé vynorí? Štyroch, piatich zanetencov, ktorí ten klub ako vytvorili, stvorili, alebo jak bych to nazval, nakopli. Lebo sme s Jožim Karabašom, s Milom Pinčákom a ja neviem, nechcem všetkých tých menovať. Ja som bol, sa mi to, chvála Bohu, podarilo, že som bol tiež pritom na tom vývoji alebo na tom štarte toho klubu ČA Hornec, ktorý mal aj potom príjemné výsledky, aj titul sa vyhrával, lebo to bolo, predtým to bolo stále Nováky, Nováky mali tie podmienky. Čiže sa nám to v tej dobe podarilo nejak tak vytvoriť, hlavne tým ľuďom, sponzorom, musím aj teraz poďakovať, bez toho to nejde dnes, samozrejme, že sme urobili dobrý tým, čo sa týka aj hráčov, aj vedenia, aj trénerov. A rozbehli sme to. Tá myšlienka bola, že veľa hráčov končilo, nemalo kde ísť hrať, alebo nebolo tých možností toľko. A potom nakoniec boli v Košiciach až 3 kluby, čo teraz sa ukázalo po rokoch, že to už sa nedá utiahnuť 3 kluby, či už to je plavárňou, alebo hodinami na tréningy, alebo financiami, čiže sú už 2 kluby. Hornec pokračuje, zlúčil sa športový klub Polícia, akademik ako mestský klub, sa spojil s Modrí draci. Čiže zas pokračuje ten klub Hornec a som rád, že vydržal 10 rokov a do budúcna už aj teraz mládež vyzerá byť zaujímavá. Karol Bačo to trénuje mladých hráčov. Veľmi dobre to robí a sú aj výsledky. Samozrejme, že v súvislosti s vodným polom a s tým, ako to vlastne u nás vyzerá, hovorili sme o lige, ktorá je predsa len trošku na najslabšej úrovni a napriek tomu, ale možno práve preto neviem, ako to ty budeš definovať, sa vieme porovnávať vo svetovej lige s takými týmami, ako je Nemecko, alebo Čierna hora, alebo Taliansko, konec koncov práve vo februári, v marci a v apríli tieto vodnopólové krajiny alebo to giganti prídu na Slovensko do jednotlivých miest. Čo hovoríš v krátkosti v závere našej relácie na Slovensko a na to, že účinkujeme teda vo svetovej lige. Čo to hlavne tým mladým hráčom môže dať? Tak svetová liga, to vieme, že sú tam veľmi silné štáty, či už to je Chorvátsko, Maďarsko, Čierna hora, Taliansko a tak ďalej, nebudem všetkých. Pre nás, pre mladých, no, pri nejakých tých výsledkoch 12-5 naposledy s Talianskom, to není. Počítal som s iným výsledkom, lebo kampaňa, teda tréner taliansky prestavuje to mužstvo. Odpočívajú tá šestka, sedmička hlavných, čo boli na olympiáde druhý, odpočívajú teraz, alebo pripravujú sa na iné podujatia, či to bude Európa teraz v Budapešti v lete. Naši mladí hráči aspoň vidia, kde sú. Lebo aj v tom talianskom, aj v chorvátskom mužstve, či Čierna hora, či Nemecko, je nejaká prestavba,
Čiže tam tiež pôsobia 4 a 5 mladí hráči. A to nehovorím o mladých hráčov 24-25, pre mňa už není mladý. Pre mňa je mladý hráč 18-19 ročný. Uh-huh. Čiže vidia, kde sú a kde majú začať trénovať. Bohužiaľ, kluby nemajú také možnosti, aby sme si vedeli dnes dovoliť 3-hodinový tréning. Kluby majú tréningy pomaly len 3-krát do týždňa. V lepších podmienkach majú 5 tréningov, to je veľmi málo. Vidíš nejaký progres alebo niečo, čo by mohlo chalanov posunúť smerom dopredu? Hovorili sme o tom, že tí naši hrajú naozaj v takých alebo onakých krajinách. Taliani nevystrčia petu z domu prakticky až na jedného, ktorý hrá v Maďarsku, a porovnávame sa práve s týmito krajinami. Začali sme debatu nejaká kultúra športová a tak ďalej. Bohužiaľ, dnes tí hráči si musia zamestnanie hľadať. Čiže to je, není ani náznak poloprofesionálneho, neprofesionálneho športu. Ja som 10 rokov hral v Taliansku za plat. Normálny plat, príjemný plat. Čiže som sa vedel denne venovať 5 až 6 hodín vodnému polu. Tréningom. U nás si to neviem predstaviť, aby tu nejaký hráč 5-6 hodín. Dalo by sa, keď sme mu dali nejaký, ja nehovorím o nejakých platých 10-15 tisícových eurách, ale nejaký normálny plat 2000-2500 eur, čo pre jedného hráča profesionálneho, lebo aj do budúcna musí počítať, lebo v 40-30 skončí, tak nemá nič, keď si volá, čo nenašetri. A náš štát sa nestará o tých športovcov, ako to je v Maďarsku, Chorvátsku, či sú to nejaké po športovej kariére dôchodky a tak ďalej, zúčastnil sa v reprezentácii, majster Európy, olympijský víťaz, normálne dostáva dôchodok. To je vo veľa krajinách. Naše podmienky bohužiaľ sú veľmi slabé, ale to nielen pre vodné polo, pre všetky športy. Roman, ďakujem, že si našiel čas a všetko dobre, nech sa ti darí. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj vám za pozvanie. Dámy a páni, končí sa dnešná vodnopolová Šport Arena s Romanom Poláčikom. O týždeň sme späť. Prežite s nami ešte pekný deň.